Šediny? Ja ti hovorím, to je to svetlo. No však jak to ja, keď som hovorila, presne to isté, keď sa ma pýtali, čo robím a akoby za prácu a ja, že streamujem na Twitchi a on, že tancuješ u Tyči, či čo, tak vravím, odtedy mám to piči, nemám to vysvetlenie ani. Rysy jejího těla oproti současným dílům. No a... Počkaj, ukáž to? Poď sem. Kámo, tu v strede sedí šopaholý gadel a kto povie, že nie, tak vôbec nevie. Tu normálne toto, to je jej hlava. Nie! Vždycky pozerám na tento prst, kto ho vie ohnúť tiež takto, pretože poznal som veľa ľudí, ktorí proste majú iba takto rovno, ako like, a nevedia ho dať nejak ako dozadu. Také maličké všetko majú. Pravdepodobne mali aj malé cicinky. Tak to si pískam teraz. Dúfam, že nepochopila, čo je to cicina. Dúfam. Ich som jebovala. Počkaj, lebo ja som to dopovedala. A tá teta úplne spoza rohu, že... Ja už viem! Však to má klobúk na penis. Kámo, ona mi fakt uštrikovala ten penis. Ja som asi na to aj zabudla. Čo si kokos? Kámo, divaj. Tak ten je legendary normálne. Ty vole, Lenuška, vylíž mi prdel, hej. Veď Lenuška, nebuď taká. Veď vylíž mi tu prdel, ty vole. Čau, mama. Počúvaj ma, som na streame a akurát tu je taký článok, že v Číne nemôžu nájsť deti ako prácu a tak sa stávajú ako full-time deťmi. Prečo ja nie som full-time decko tvoje? Lebo nie si Číňan. No dobre, dostal si ma. A je to tu. Čiže pozri si na národnosť v občianskom preukaze a na to pochopím. No dobre, teraz si ma dostala. Tak nič, nevyšlo to. Tak nevadí. No. Že Zoker 30 gifted subov, Kimirej 37 gifted subov, Henček snaží sa ukončiť stream. Oh shit. Mě to prolítlo nosem. Jeho sperma. Ty prostě dělá to, že jo? Takže jsem jí vlastně vyndal z Kuby. Teď už jako, že už budu. Ona, že si ho dá zpátky. Já jsem se jí vycíkal úplně do nosu. Sex, když mě bylo 14. To jsem myslel. Kalovica ide? Poď. Aj on fire? Tak počkajte, moment, postupne ideme. Jak skáče, divaj. Nalož mu! Kámo, to normálne, ja neviem z čo, fakt to strašne smrdí. Ja si to vždycky takto nastrikám na ksít a ja úplne iba. V Riku, když se hraje Pexeso, ale spavne si tam Zirax. I'm gonna pay you $100 to fuck off. Takú krásnu krajinu takým škaredným ľuďom, myslel tým starým Maďarov. To boli mongolojné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi. Malými koníkmi dokonca. Heňa, ty tepelka políkaš jak skúšená kurtizánka. Bavíme sa o týchto pelkách, dobre?